Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto podsérii sa konečne naučíte, ako počítač číta JavaScript. Táto séria nie je určená pre každého, je určená pre všetkých, ktorí majú radi samotu, pretože samota podporuje kreativitu a produktivitu. Musíte mať tiež radi učenie. Čaká nás kapitola Pokročilé problémy pod nadpisom Veľmi dlhé problémy pre extra cvičenie. Nedozvieme sa tu nič nové, len si precvičíme to, čo už vieme. Nie je tu žiadna teória, veď tu nie je nič nové. Začneme kapitolou 1. Najskôr si vytvoríme 4 premenné. Hodnotami týchto premenných budú referencie na funkciu. Začneme funkciou na riadku 1 a tú funkciu pridadíme do premennej vytvor prázdny. Vytvoríme prázdny objekt. Potom vytvoríme funkciu hlava na riadku 4. Hlava. A referencia. Chvost na riadku 7. Dáme referenciu. Potom na riadku 10 vytvoríme funkciu, ktorú priradíme ku premennej mcons. Opäť tu bude referencia, pretože tu máme funkciu. Premenné máme vytvorené. Sme na riadku 13, voláme funkciu vytvor prázdny objekt. Po jej vyplnení sa chceme vrátiť na riadok 13, aby sme tu deklarovali premennú e. Do zásobníka volaní teda vkladáme 13, vytvárame si nový frame. Tá funkcia nemá žiadny parameter, takže zatiaľ nemáme žiadnu lokálnu premennú. A hneď nám tá funkcia vracia výsledok, prázdny objekt. Takže vytvoríme si objekt, necháme ho prázdny, ničíme frame, zo zásobníka volaní vyberáme 13. Môžeme deklarovať premennú e, hodnotou bude referencia na ten prázdny objekt. Pokračujeme riadkom 14. Voláme funkciu mcons s dvomi argumentmi. Do zásobníka volaní uložíme 14. Vytvárame si nový frame. Máme tu parametre n a item, predmet. To sú naše lokálne premenné teraz. Hodnotou budú hodnoty argumentov. Argumentov Ečko je referencia na ten prázdny objekt. A ešte tu máme premennú predmet. Hodnotou bude číslo 10. Primitívna číselná hodnota 10. Môžeme prejsť do tela funkcie. V objekte, na ktorú ukazuje premenná n, chceme nastaviť vlastnosť next. Tu vlastnosť nemáme, ale nemáme ani hodnotu tej vlastnosti. Pravidlo nám hovorí, že najskôr musíme mať pripravenú hodnotu, až potom môžeme priraďovať niekde. Takže vytvárame si objekt.
vlastnosťou predmet a hodnotou bude hodnota tejto premennej, čiže 10. No a teraz už môžeme v tomto zatiaľ prázdnom objekte vytvoriť vlastnosť next, ďalší. A hodnotou bude referencia na tento objekt. Takže funkcia skončila svoj život. Ničíme frame. Do zásobníka volaní vyberáme 14. Pokračujeme riadkom 15. Ideme volať funkciu chvost. Argument je tu Ečko. Chceme sa vrátiť na riadok 15. 15 dáme do zásobníka volaní. Vytvárame nový frame. Chvost očakáva parameter n. To bude naša lokálna premenná. Argumentom je e. Referencia na tento objekt. Môžeme prejsť do tela. Máme vrátiť hodnotu vlastnosti next objektu, na ktorý ukazuje premenná n. A hodnotou vlastnosti next je referencia na tento objekt. To vraciame. Takže ničíme frame. Vyberáme 15 zásobníka volaný. Môžeme deklarovať premennú t. A hodnotou bude referencia na tento objekt. Pokračujeme riadkom 16. Voláme opäť funkciu mcons. Chceme sa vrátiť na riadok 16. 16 dáme do zásobníka volaní. Vytvárame si nový frame. Dve lokálne premenné. N. Hodnotou bude referencia na ten chvost, čiže na tento objekt. A ešte premenná predmet s hodnotou 15. Prechádzame do tela tej funkcie. Opäť si musíme vytvoriť objekt, aby sme ho mohli priradiť ako referenciu k nejakej vlastnosti. Takže vytvor objekt s vlastnosťou predmet a hodnotou tej vlastnosti bude 15. Takže vlastnosť next v objekte, na ktorý ukazuje premenná n v tomto objekte. Pomocou tej vlastnosti next alebo ďalší tie objekty na seba navzájom ukazujú. Takže next a hodnotou bude ten práve vytvorený objekt. Takže referencia. Tak, funkcia končí svoju činnosť, ničíme jej frame. Z zásobníka volanie vyberáme 16. Prechádzame na riadok 17. Opäť voláme funkciu chvost. Chceme sa vrátiť na riadok 17. 17 ukladáme do zásobníka volaní. Vytvárame si nový frame. Voláme to s argumentom t, tu je parameter n. N bude naša lokálna premenná a t nám ukazuje na tento objekt. Ideme do tela,
máme vrátiť hodnotu vlastnosti ďalší v objekte, na ktorý ukazuje premenná n. Vlastnosť ďalší, takže referencia na tento objekt sa vracia späť na nový chvost. Takže ničíme frame, z zásobníka volanie vyberáme 17 a ten chvost priradujeme do premennej U. Deklarujeme teda premennú U a bol to tento chvost, takže referencia na ten chvost. Ako tak pozeráme, nikde sme nevyužívali tú funkciu hlava. Takže nie celkom dokonalý príklad. Takže ideme na riadok 18. 18 vložíme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. Dva parametre, ktoré sa stanú dvomi lokálnymi premennými. N-ko. Hodnotou bude hodnota premennej U, čiže referencia na tento objekt, na momentálny chvost. Je na konci, tak mal by byť chvost. A ešte tu máme predmet. S hodnotou 20. Primitívna číselná hodnota 20. Môžeme prejsť do tela funkcie. Najskôr si musíme vytvoriť objekt s vlastnosťou item. Hodnotou tej vlastnosti bude číslo 20. Môžeme prejsť do tela. No, v tele už sme vlastne, sme vytvárali tento objekt. Ideme si nájsť tú vlastnosť ďalší. V objekte, na ktorý ukazuje premenná n, nie je tu, tak si ju vytvoríme. No a hodnotou bude referencia na tento objekt. Funkcia splnila svoju činnosť, ničíme frame. Z zásobníka volanie vyberáme 18. Môžeme si povedať vakata. Pokračujeme ďalším levelom. Tento je ozaj druhý. Ten prvý si ten názov nezaslúžil. Najskôr deklarujeme tri premenné. Pridaj vľavo. Takže môžeme si to hneď oddialiť. Takže vytvárame funkciu na riadku 1. Priradujeme ju do premennej pridaj vľavo. Potom na riadku 6 deklarujeme premennú pridaj vpravo. Najskôr však musíme mať hodnotu tej premennej. Takže vytvárame funkciu na riadku 6. A na túto funkciu bude odkazovať premenná pridaj vpravo. Môžeme tam dať tú referenciu. A ešte máme funkciu vytvor prázdny. No, že by bol prázdny, to neviem. Uvidíme. Takže najskôr si vytvoríme tú funkciu, je to na riadku 11. A deklarujeme premennú vytvor prázdny. Myslí sa objekt vytvor prázdny. Dávame referenciu. Funkcie máme pripravené. Môžeme ich začať používať. Sice ešte potom jednu deklarujeme na riadku 26.
Tak ideme vytvoriť ten prázdny objekt. Tu vidíme, čo považujú za prázdny objekt. Takže voláme funkciu, chceme sa s výsledkom vrátiť na riadok 14. 14 dáme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. Tá funkcia vytvor prázdny očakáva parameter prvok, element. To bude naša lokálna premenná. Hodnotou bude hodnota tohto argumentu, čiže jednotka. Môžeme prejsť do tela tej funkcie. Ideme vrátiť objekt. Takže vytvárame objekt s vlastnosťou predmet a hodnotou tej vlastnosti bude hodnota premennej prvok, čiže jednotka. Tak miesto názvu vytvor prázdny by sa skôr hodil názov vytvor prvý objekt. Takže máme to vytvorené. Tento objekt teda tá funkcia vráti. Môžeme zničiť frame. Ideme s výsledkom na riadok 14. 14 vyberáme z zásobníka volaní. Takže môžeme deklarovať premennú x. X hodnotou bude referencia na tento objekt. Vytvoríme si ďalšiu premennú. Najskôr však musíme zistiť, čo bude hodnotou, takže voláme funkciu. Chceme sa vrátiť na riadok 15 s výsledkom. Do zásobníka volaní vložíme 15. Vytvoríme si nový frame. Tento raz funkcia očakáva dva parametre uzol a prvok. Takže lokálna premenná uzol. Hodnotou bude to, čo je hodnotou premennej x, čiže ten prvý objekt. A ešte tam máme prvok. Element. Voláme to späť. Primitívna číselná hodnota 5. Ideme do tela. Vytvoríme si návratový objekt. To nám napovedá ten názov red. Takže vytvárame objekt. Vlastnosť je tam predmet. A hodnotou bude hodnota premennej prvok, čiže 5. Tento objekt priradíme do premennej red, do lokálnej premennej red. A dáme referenciu. Teraz v objekte, na ktorý ukazuje premenná uzol, čiže v tomto objekte, vytvoríme vlastnosť lavy. Takže vlastnosť lavy. A hodnotou bude hodnota premennej red, čiže referencia na tento objekt. Dobre. A ten objekt red vrátime. Končíme tento frame, ničíme ho. Z zásobníka volanie vyberáme 15. Takže už môžeme deklarovať premennú i, pretože vieme, čo do nej priradiť. Je to tento objekt. Takže premenná i, y a referencia na tento objekt.
ešte pridáme z ľavej strany ďalší objekt. No, keby sme to brali, že to otočíme, tak je to vlastne po pravej strane, ale dôležité je ten názov Vlastnoslava. Takže voláme opäť funkciu. Chceme sa vrátiť s výsledkom na riadok 16, aby sme mohli deklarovať premennú z do zásobníka volanie, teda dávame 16. Vytvárame si nový frame. A pozrieme si, aké má parametre tá funkcia. Pridaj vľavo. Už sme ju volali, takže to vieme. A pridaj vľavo aj pridaj vpravo majú rovnaké parametre. Uzol a element. Uzol a prvok. Takže uzol. Uzlom je Y, čiže referencia na tento objekt. Ešte premenná prvok. Voláme to s desiatkou. Prechádzame do tela. Vytvoríme si ten návratový objekt. Takže vytvor objekt. Vlastnosť predmet. Hodnotou je desiatka. Návratový objekt máme vytvorený. Môžeme si deklarovať lokálnu premennú, ktorej hodnotou bude referencia na ten návratový objekt. Teraz k objektu, na ktorý ukazuje premenná uzol, k tomuto objektu pridáme vlastnosť ľavý. A bude to ukazovať na tento objekt. Takže máme tie objekty pekne zreťazené. No a už môžeme vrátiť výsledok, tento objekt. Takže ničíme frame. Do zásobníka volanie vyberáme 16. Takže deklarujeme premennú z. Z. Referencia na tento objekt. Ideme na riadok 17. Tento raz voláme funkciu pridaj sprava. Chceme sa vrátiť na riadok 17. 17 si teda dáme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. Ako sme už povedali, tie funkcie, tieto dve majú rovnaké parametre. Prvou našou lokálnou premennou bude uzol. Voláme to s x-kom, čo je referencia na tento prvý objekt. Takže referencia na ten prvý objekt. Ďalšou premennou, lokálnou premennou bude prvok, element. Voláme to s jednotkou. Prechádzame do tela tej funkcie. Je to veľmi podobné ako tá funkcia pridaj zľava, len slovíčko vľavo je to nahradené slovíčkom vpravo. Takže tento objekt si vytvoríme, ten budeme vracať späť. Má vlastnosť predmet a hodnotou bude hodnota premennej prvok, čiže jednotka. Jednotku sme už raz mali. Takže máme ten objekt pripravený. Môžeme deklarovať lokálnu premennú red. Sme v tejto funkcii. Takže red. A referencia na tento objekt.
Nájdeme si vlastnosť vpravo v objekte, na ktorý ukazuje premenná uzol. Taká vlastnosť tu nie je. Je tu iba vlastnosť vľavo a predmet. Takže si tú vlastnosť vytvoríme. No a bude to ukazovať na tento objekt. No. Takže vizuálne to nejako nesedí. Ideme vrátiť ten objekt, na ktorý ukazuje premenná. Tento objekt bude výsledkom. Ničíme frame. Vyberáme zásobníka volaní 17. Takže na 17 vytvárame, deklarujeme premennú A. A dáme referenciu. Prechádzame na 18. Opäť voláme funkciu pridaj zľava. Chceme sa vrátiť na riadok 18. 18 dáme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. Opäť tie dva známe parametre, uzol a prvok. Takže uzol. Voláme to s uzlom A, ačko referencia na ten posledný objekt. A ešte prvok. Voláme to s dvojkou. Argumentom 2. Prechádzame do tela funkcie, pridaj zľavo. Vytvárame si hneď návratový objekt s vlastnosťou predmet a hodnotou 2. To nemusím vlastne sem pozerať, pozerám sem. Element je 2. Ale tie premenné si zodpovedajú. Môžeme deklarovať lokálnu premennú red. Referencia na tento objekt. Vytvoríme si vlastnosť ľavý. V objekte, na ktorý ukazuje premenná uzol. Takže vlastnosť ľavý. A referencia hodnotou tej vlastnosti ľavý bude referencia na objekt red, čiže na tento objekt. Tento objekt aj vrátime, takže ničíme frame. Z zásobníka volaní vyberáme 18 a na 18 môžeme deklarovať premennú B. B a referencia. Ideme ďalej. Na riadok 19 ešte pridáme niečo sprava. Vrátime sa na riadok 19. 19 dáme do zásobníka volaní. Vytvárame nový frame. Už známymi lokálnymi premennými. Uzol. Hodnotou bude referencia na tento objekt. Ale je to takéto na Ačko. A Ačko je tento objekt. Takže referencia na tento objekt. Pridáme prvok element. Element. Voláme to so štvorkou. Ideme do tela tejto funkcie, vytvoríme si opäť návratový objekt, vlastnosť predmet, hodnotou je hodnota premennej P,
prvok, čiže štvorka. Vytvoríme si lokálnu premennú red ako návrat. Hodnotou bude ten práve vytvorený objekt. Teraz si nájdeme vlastnosť vpravo v objekte, na ktorý ukazuje premenná uzol, a tá ukazuje sem. A tu musíme nájsť alebo vytvoriť tú vlastnosť vpravo, pretože tu nie je. Dúfam, že som v právnom objekte. Takže vlastnosť vpravo. A hodnotou bude referencia na tento objekt. Tak vyzerá to tak, že už budeme mať za chvíľu všetky tie lokálne premenné vytvorené, okrem tých premenných, ktoré budú opäť ukazovať na funkcie. Takže tento frame môžeme zničiť. Zo zásobníka volaní si vyberáme 19 a vytvárame ešte tú premennú C. Vrátili sme tento objekt. C-čko a referencia na tento objekt. Dobre. Teraz deklarujeme premennú výmena. Je to na riadku 20. Takže vytváraj funkciu riadok 20. Bude to premenná výmena. Nastavujeme tú referenciu. Ideme až na riadok 26. Vytvárame funkciu 26. Meno bude G. Typické meno pre funkciu FG. A pridáme referenciu. Dobre, a čo ideme teraz robiť? Ideme vymeniť X-ko. X-ko je tento objekt. A čo tam budeme meniť? Pravdepodobne referencie vlastnosti left a right, vľavo a vpravo. Takže ideme volať funkciu. Do zásobníka volanie si musíme uložiť 30. Vytvoríme si nový frame. Tá funkcia výmena očakáva parameter n. To bude naša lokálna premenná. A voláme ju s referenciou na tento prvý objekt. Takže môžeme prejsť do tela. Vytvoríme si tú dočasnú premennú. To už je typický znak, že budeme chcieť niečo meniť. Takže dočasná premenná temp. Hodnotou bude hodnota vlastnosti ľavý v objekte, na ktorý ukazuje premenná n. A hodnota tej vlastnosti ľavý je referencia na tento objekt. Tu si uložíme. Takže referencia na tento objekt. Pretože hodnotu tej vlastnosti left za chvíľu zmeníme, aby sme nestratili tú pôvodnú hodnotu. Tú pôvodnú hodnotu máme uloženú dočasne v premennej temp. Takže si nájdeme vlastnosť ľavy v tom našom objekte n tu a nastavíme ju na to, na čo ukazuje vlastnosť pravý. A pravý ukazuje sem. Je to tak. Takže ideme meniť tú ľavú vlastnosť.
na tento objekt. Momentálne nám teraz ukazuje vlastnosť ľavý aj pravý na ten istý objekt, čo sa však teraz vďaka tomu, že máme uloženú tú pôvodnú hodnotu do časnej premennej temp, vďaka tomu teraz môže zmeniť. Takže vlastnosť pravú v tom objekte, na ktorý ukazuje premenná N, zmeníme na hodnotu premennej temp, čo je referencia na tento objekt. Takže referencia na tento. No a vymenili sme teda, ako sa dalo očakávať, tie ukazovatele. Pôvodne ukazovala vlastnosť left na tento objekt a vlastnosť pravá na tento. Ako vidíte, to teraz presne naopak. Ešte vraciame nulu. Neviem, na čo je to dobré, keď to nikde nevyužívame. Takže vraciame nulu. No dobre, takže ničíme dočasný frame. Z zásobníka volaní vyberáme 30. Prechádzame na riadok 31. Opäť voláme tú istú funkciu s argumentom x vlastnosť left. Čiže teraz to budeme pracovať s týmto objektom. S iným by sme ani nemohli. Jedine tieto dva objekty majú tie vlastnosti ľavý, pravý. Takže do zásobníka volaní si uložíme 31. Voláme funkciu, tak musíme vytvoriť nový frame. S parametrom n voláme tú funkciu, alebo tá funkcia má parameter n. A my ju voláme s argumentom x left, x bodka left. Takže vytvárame si lokálnu premennú n s hodnotou x vlastnosť left, tento objekt, referencia na tento objekt. Budeme meniť tie vlastnosti left aj v tomto objekte. Môžeme ísť do tela. Opäť si vytvárame dočasnú premennú, aby sme si uchovali ukazovateľ ľavý, pretože za chvíľu ho zmeníme. Takže n left a left ukazuje sem. No a teraz mi to už dáva zmysel, to ľavý, pravý. Vždy to pasuje k tomuto. Čo je bližšie, je ľavé, a čo je ďalej, je pravé. Tak má to nejaký zmysel, to pomenovanie. Pôvodne to pasovalo aj v tomto objekte. Toto bol pôvodne ľavý, toto bol pravý. Takže dočasné bude tam, kde ukazuje ľavé tento. Takže referencia na tento objekt. No a už môžeme vďaka tomu uchovaniu zmeniť hodnotu vlastnosti ľavý na hodnotu v tom istom objekte vlastnosti pravej. Takže ľava bude ukazovať tam, kde aj vlastnosť prava. Napravíme to. Na riadku 23 nastavíme vlastnosť pravú na to, na čo ukazovala pôvodne tá ľava vlastnosť, a to nájdeme v temp, čiže na tento objekt. Takže pravá, meníme referenciu na tento objekt. Ideme vrátiť nulu. Frame môžeme zničiť. 31 vyberieme z zásobníka volaní a ešte voláme funkciu g. S tým výsledkom sa chceme vrátiť na riadok 32, pretože to ešte uložíme do premennej výsledok result. Takže do zásobníka volaní si dáme 32, vytvoríme si nový frame. Tá funkcia g má parameter n, to bude naša lokálna premenná. Hodnotou bude hodnota tohto argumentu x, čo je referencia na tento prvý objekt.
Ideme do tela tej funkcie, čo tá funkcia G robí. Chceme deklarovať premennú návrat, čo bude hodnotou. Takže ideme postupne N. Vlastnosť ľavá je referencia na tento objekt. V tom objekte si nájdeme znova vlastnosť ľavá, čo je referencia na tento objekt. A tu nájdeme predmet 4. Takže malo by to byť tá navratová hodnota 4. Si to pre istotu ešte raz prejdem, nechcem sa pomýliť už na konci. Takže N, referencia na tento objekt. Vlastnosť ľava, referencia na tento objekt. Vlastnosť ľava, referencia na tento objekt, predmet 4. Takže lokálna premenná návrat. A ideme vrátiť 4. Dúfam, že 4. Dobre. Na riadku 28 to naozaj ideme vrátiť. Ničíme frame. Vyberáme z zásobníka volanie 32. A tú 4 vložíme do globálnej premennej výsledok. Takže res. A výsledok bude číslo 4. Vakata. Čaká nás posledná zrušujúca kapitola o asynchronnom programovaní v JavaScripte. Majte sa.